Myslím, že všetko je zatiaľ v poriadku. No, musím na začiatku povedať, že ideme na mesiac, ktorý je to naozaj dlhá doba. A tu bude dôležité, aby hlavne hráči boli zdraví a aby odpracovali každý jeden tréning, jak najlepšie budú vedieť a samozrejme sa čo najlepšie pripraviť na jarnú časť sezóny. Budeme musieť tam možno použiť aj nejaké nefotbalové alebo mimo futbalové veci, čo sa týka možno nejakých teambuildingov, aby toho futbalu nemali až nad hlavu, ale ideme tam hlavne pracovať a s týmto motom pôjdeme do celého mesiaca. Čo vás čaká od zajtra, aké tréningy? Budú to dvojfázové tréningy, budú to alebo kombinácia posilňovňa, ihrisko, alebo ako tam budete trénovať? Bude to taký mix samozrejme. Už tento prvý týždeň sme nabehli na dvojfázové tréningy, kde už pociťujú chlapci samozrejme aj únavu, čo je prirodzené, ale potrebujú sa cesto preniesť a ja ako tréner ich potrebujem vidieť aj, ako pracujú v únave. Takže tréningy na najbližší týždeň, bude tam samozrejme aj sila, budú tam aj nejaké vytrvalostnejšie behy a samozrejme bude to všetko, dá sa povedať, ostatné hernou formou. Pôjdeme už aj do systému, takže máme pripravené dvojfázové tréningy a malo by to vyústiť tým sobotným takým ostrejším, aj keď prípravným iba zápasom, ale potrebujeme, aby hráči boli dobre pripravení už aj na ten prvý zápas. Čaká vás tam 6 zápasov prípravných. Kľúčové asi bude tá hra, nie až možno tak výsledky, ale skôr asi tá celá príprava, kondícia, herná stránka, až potom asi tie výsledky. Tých faktorov je trošičku viacej, ale nemôžeme upomenúť ani tie výsledky, pretože aj s tými supermi, s ktorými sa tam budeme konfrontovať, majú určitú kvalitu, takže každý ten dobrý výsledok posúva tých hráčov, ale aj to mužstvo hore, dodá im viacej samozrejme sebavedomia, takže je toho trošičku viacej a budeme sa snažiť tam dať nejaké nové veci, čo sa týka herných prvkov do našej hry, aby nejaké tie princípy hráči nadobudli už teraz v tých zápasoch, ktoré nás čakajú a keď prídu potom nejaké kritické momenty aj v zápase, aby sa mohli práve o tieto veci opreť, takže čaká nás taký mix týchto faktorov. Cestujú sami aj posily, Šula, Šporár, Suchocký, Fanharen, takže títo hráči sa zatiaľ ako ukazujú v procese tréningovom? Dostanú priestor, samozrejme všetci títo menovaní hráči, dá sa povedať, do každej jednej pozície sme získali posilu, ale či to bude adekvátna posila, ukáže sa samozrejme aj v tých zápasoch. Zatiaľ môžem povedať, že pracujú naozaj k spokojnosti, vedia prečo prišli, vedia aj kam prišli, takže tú svoju kvalitu, ktorú nesporne samozrejme majú, budú musieť preukázať v tréningoch a následne samozrejme aj v tých prípravných zápasoch. Čaká vás tam mesiac v teple, takže asi dá sa povedať fajn predstava, že trošku ťa to vypadnúť a tam trénovať v pokoji na tých kvalitných tréningových ihriskách. A momentálne ani u nás tu na Slovensku nie sú až také zlé klimatické podmienky, aj keď sme doteraz trénovali iba na umelej tráve, ale verím tomu, že nás tam čaká kvalita, čo sa týka určite superov, to vieme, ale aj tréningových plôch. Takže v tomto smere mesiac je to dosť dlhá doba a naozaj, ale musíme sa cez to samozrejme preniesť, pretože potrebujeme naozaj sa zodpovedne pripraviť na jarnú časť sezóny a pokiaľ nám toto všetko bude vychádzať k spokojnosti, tak aj na konci sezóny budeme my spokojní.